Ja budem vlastne dosť nadväzovať na predchádzajúcu prednášku, kde budem hovoriť o niektorých aplikáciách, ako môžeme využiť rentgenové žiarenie pri štúdiu v rôznych oblastiach fyziky a taktiež niečo poviem o tzv. Pub and Probe experimentoch, ktoré by sa mali realizovať práve v rámci projektu ELI. Ale ešte predtým si zopakujeme niečo, čo sme už dneska počuli o ELI. Takže je to veľký medzinárodný projekt, ktorého cieľom je vlastne postaviť laserové centrum v blízkosti Prahy. Náklady na jeho postavenie sú dnes na úrovni, prestalo svietiť, 270 miliónov eur. V rámci ELI budú postavené 4 rôzne laserové systémy. Ale ešte predtým, čo je vlastne špecifické pre to ELI, jeden z jeho systémov, ten najintenzívnejší, by mal vlastne byť schopný dodať intenzitu, o tej sme počuli na prednáškach kolegu Ondreja Slezáka, kde si na úrovni 10 na 25 W na centimetr štvorcový. Týmto spôsobom vlastne ELI prekoná súčasné tie najvýkonnejšie lasery zhruba o 2 až 3 rády. Takže to bude vlastne ten nový prínos, čo sa týka vlastne výkonu. A aby sme si to vedeli predstaviť, boli tam príklady v porovnaní s jadrovou elektrárňou v Temelíne, ale je to podobný výkon, ktorý vyprodukuje celý povrch Slnka, na ktorý by sme vedeli fokusovať na plochu veľkosti papiera A4. To znamená, ak by sme tie všetky fotóny, ktoré Slnko vyžiari, boli schopní dať do iného košiara veľkosti A4, tak to je obdobný výkon, aký budeme produkovať na ELI Beamlines v rámci laserového systému L4. Ako som spomenul, celkovo budú 4 rôzne systémy, ktoré sa budú práve líšiť tým, akú energiu budem deponovať do pulzu. Dĺžka tých pulzov bude v prípade všetkých tých 4 laserových systémov porovnateľná, niekde na úrovni 20 až 100 femtosekúnd. Líšiť sa budú teda energiou a opakovacou frekvenciou. Ten najmenej výkonný laser, ELINA, ten bude mať energiu v jednom pulze zhruba 10 mJ, avšak jeho opakovacia frekvencia bude 1000 Hz, to znamená 1000 výstrelov za 1 sekundu. Naopak, na druhej strane bude laser L4 označený, ktorý bude deponovať, alebo teda sústrediť energiu o veľkosti kJ, to znamená o 6 rádov viac do toho pulzu, avšak v takomto prípade bude schopný strieľať pulzy zhruba frekvenciou 1 puls za minútu. Avšak aj v tomto bude tento laserový systém veľmi špecifický, lebo v súčasnosti tie najvýkonnejšie laserové systémy, ktoré by mohli byť porovnateľné, tým však, že prekonáme tú intenzitu o 2-4 rády, sú schopné robiť nástrely s frekvenciou 1 krát za 20 až 30 minút. To znamená, že zvýšime tú opakovaciu frekvenciu asi 20 krát. To umožní zvýšiť rýchlosť realizovania experimentov na jednej strane a na druhej strane to vlastne posúva naše technologické schopnosti, napríklad vylepšila sa schopnosti chladenia systémov. A niekde medzi tým budeme mať systémy L2 a L3, ktoré budú mať desi tú energiu v úrovni niekoľkých stoviek joulov v jednom pulze a tá opakovacia frekvencia bude desi na úrovni 10 až 20 Hz. V predchádzajúcej prednáške boli uvedené rôzne spôsoby generovania rentgenového žiarenia, pričom tam boli vlastne spomenuté spôsoby generovania pomocou vlastne intenzívnych laserov. A vlastne to je jedna z aplikácií ELI Beamlines, vytvorenie nových zdrojov takéhoto rentgenového žiarenia, pričom sa bude využívať predovšetkým laserový systém L1. A vlastne tento systém bol popísaný, tzv. Rentgenový plazmový zdroj, ktorý bude generovať krátke pulzy, kde budú mať nejakú charakteristickú líniu a spojité žiarenie. Ale čo je dôležité a čo by sme si mali zapamätať, že tá dĺžka tých pulzov aj tohto rentgenového žiarenia bude radovo taká dlhá, ako je impuls laserový. To znamená, keď je impuls laserový 10, 20 a 100 femtosekúnd, tak aj tento rentgenový impuls bude mať tiež dĺžku, povedzme, trocha dlhšiu, nejakých 200 femtosekúnd. A vysvetlíme si, prečo je to dôležité, lebo vlastne v predchádzajúcich prednáškach sme počuli, že dôležité je dosávať femtosekundy preto, aby sme zvýšili ten špičkový výkon. Vlastne cieľom ľudí je stále niečo zlepšovať, zvyšovať výkon, byť lepší, rýchlejší. Takto je podobne aj vlastne v rámci vedy. Častokrát si môžeme vedu predstaviť ako nejaký šport, kde chceme prekonávať. Avšak vždy za tým je nejaký skrytý ďalší úmysel. Prečo chceme mať tie krátke pulzy femtosekundové? A to by sme si povedali hneď za chvíľku. Pretože si vlastne povieme, že prečo chceme tie krátke pulzy a prečo chceme rentgenové žiarenie. Tu je taký obrázok nejakých objektov, ktoré môžeme pozorovať.
Začíname niekde na veľkosti nejakej malej plochy, 1 mm, ten vieme pozorovať voľným okom. Potom máme ľudský vlas, 50 mikrometrov. Prídeme niekde k vírusu, na veľkosti 200 nanometrov. Ten už nevieme pozorovať vlastným okom, ale môžeme použiť optický mikroskop. Pri optickom mikroskope vlastne využívame stále časť automatického žiarenia, ktoré odpovedá viditeľnému svetlu. Avšak, ak chceme pozorovať menšie objekty, tam si už s viditeľným svetlom nevystačíme. Pardon. Tu je nejaký obrázok, ako teda vyzerá molekula DNA o veľkosti 5 nanometrov. Tu je napríklad obrázok, ako vyzerá kuchynská soľ. S týmto obrázkom ste sa určite stretli na základných a stredných školách. Obrázok kubickej mriežky, kde sa nám striedajú jóny sodíka a chlóru. Prípadne tu máme nejaký ďalší obrázok molekuly vody, H2O, ktorá je veľkosti 0,3 nanometra, alebo hovoríme, že 3 krát 10 na minus 10 metra, teda 3 angstrémy. A teraz je otázka, ako sme boli vlastne schopní zistiť, ako vyzerajú tieto objekty. Že vieme, že presne takto vyzerajú, keď ich nevidíme. Tak na to musíme použiť iné žiarenie, ktorého vlnová dĺžka by zhruba odpovedala vlnovej vzdialenostiam medzi týmito atómami, ktoré nám tvoria túto štruktúru. A práve preto potrebujeme rentgenové žiarenie. Lebo rentgenové žiarenie v rámci tohto automatického spektra je definované desi na úrovni 10 na minus 10 metra. Teda desi na úrovni 0,1 nanometra. Takže to je dôvod, prečo potrebujeme rentgenové žiarenie. A teraz je otázka, prečo potrebujeme femtosekundové pulzy? Prečo potrebujeme také krátke pulzy? Tak ako už bolo napríklad spomenuté v predchádzajúcej prednáške, vibrácie molekuly vody trvajú nejakých 8 femtosekúnd. To znamená, že máme nejaké procesy, ktoré prebiehajú veľmi rýchlo. A vlastne jednou z úloh 21. storočia bude pozorovať mechanizmy fyzikálnych a chemických procesov priamo in situ, ako sa dejú. Taký príklad historický, nejakých prvých pokusov o realizáciu filmu alebo zachytávania dynamických procesov. Kedysi na konci 19. storočia istého pána Stanforda začalo trápiť, či počas cvalu koňa nastane situácia, že ten kôň sa nachádza vo vzduchu. To znamená, že sa nedotýka zeme. Aby si vedel zodpovedať túto otázku, keďže voľným okom to nevedel spozorovať, najal si na tú dobu toho najlepšieho fotografa, ktorý bol dostupný, a dal mu zálohu, aby zosnímal vlastne proces pohybu koňa. A takto vlastne potom s použitím 16 snímkov vznikol ako keby prvý film. Tento proces prebieha veľmi rýchlo, zaznamená dynamika. No a teraz odpoveď na tú otázku, tak tu je tých historických 16 snímkov, kde môžeme naozaj vidieť, že nastane moment, keď kôň sa nachádza vo vzduchu, teda pri cvale si nedotýka zeme. Nemá tu žiaden praktický význam, ako cieľom bolo túžba po poznaní. Ešte by som upozornil na to meno. Pán Stanford, určite vám niečo hovorí. Tak to bol jeden zo spoluzakladateľov Stanfordskej univerzity, ktorý však neprispel, ako zaujímal sa o vedu, ale prispel finančne. Takže to je taká motivácia, prečo sa zaujímajú o dynamické procesy. To je vlastne dôvod, prečo napríklad chceme realizovať experimenty s femtosekundovými pulzami, lebo napríklad chemické reakcie, tie prebiehajú práve v takejto časovej škále. Z hľadiska chémie sme sa učili, že máme častokrát nejaký systém, kde máme na vstupe produkt, nejaké vstupy A a B, na výstupe máme nejaký produkt C. Medzi tým bola nejaká šípka a nevieme, ako sa to stalo. Ale my by sme chceli vedieť, ako sa to deje, lebo napríklad vieme, že keď použijeme platinu, častokrát môžeme urýchliť proces chemických reakcií. A tiež by sme vlastne chceli pochopiť prečo. No aby sme to vedeli, potrebujeme urobiť nejaký takýto film, aby sme zaznamenávali dynamiku týchto procesov. A teraz, aké môžeme použiť techniky? Tak jednou z takýchto techník je rentgenová difrakcia. Rentgenová difrakcia je vlastne najstaršou technikou, ktorá umožňuje vlastne zaznamenávanie štruktúry hmoty. Aby sme si vysvetlili, ako funguje, tak použijeme jednoduchú analogiu s klasickou difrakciou svetla na štrbine. Takže máme zdroj svetla, napríklad žiarovku, použijeme monochromátor, aby sme mali monochromatické žiarenie, vezmeme štrbinu, nejakú šošovku a tienidlo. Čo uvidíme na tom tienidle? Pozorujeme vznik nejakých takýchto prúžkov.
To znamená, že nastal jav interferencie. To je jeden z dôkazov, že svetlo je vlastne je vlna. Alebo ak by to nebola vlna, videli by sme iba prúžok. Je to niečo podobné ako zvuk, ktorý je tiež vlnou, a teda na základe vzniku ohybu vieme vysvetliť, prečo by ma mohli počuť ľudia niekde vlastne za rohom, keď sú otvorené dvere. A teraz, čo je zaujímavé, ja môžem zmeniť tvar tej štrbiny, a keď zmením tvar štrbiny, zmení sa aj charakter interferenčného obrazca, ktorý môžem zaznamenať. A ten interferenčný obrazec je ako keby istým spôsobom jedinečným otlačkom tej štrbiny. To znamená, že ak uvidím, ako vyzerá interferenčný obrazec, ja viem spätne povedať, ako vyzerali tie štrbiny. Viem to spätne dorátať. A rovnako to funguje aj v prípade difrakcie na kryštáloch. Ak si vezmem tú kuchynskú soľ, ktorá v vzdialenosti tých atómov ide si na úrovni 0,5 nanometra, teda 5 krát na minus 10 metra, a použijem rentgenové žiarenie, ktoré bude mať tiež veľkosť, povedzme, toho 1 angstrema, tak nastanú interferenčné efekty. A vlastne môžem jednoducho použitím rentgenového žiarenia, ktoré nechám dopadať na vzorku, použijem detektor, získať takéto difrakčné záznamy, ktoré sú jedinečným otlačkom štruktúry. A ja viem z charakteru, ako vyzerajú, spätne zrekonštruovať, spočítať, ako vyzerá štruktúra. A to je princíp rentgenovej difrakcie. Je to vlastne najstaršia metodika, ktorá nám umožnila štúdium štruktúry hmoty a v podstate na atomárnej úrovni a v podstate dá sa povedať, že je najdôležitejšia. V tomto prípade je to príklad nejakej statickej difrakcie, kde som vlastne nezaznamenal žiadnu dynamiku. No ale tým, keď budem mať tie femtosekundové pulzy, tak ja môžem zaznamenávať dynamické procesy, lebo budem veľmi krátko svietiť, to znamená, že budem zaznamenávať veľmi rýchle dej a vytvorím istým spôsobom film. A teraz takým rozšírením rentgenovej difrakcii je časovo rozlíšiteľná rentgenová difrakcia, ale realizácia pump and probe experimentov, ktoré by sme mohli preložiť ako experimenty, že čerpaj a sonduj. Predstavte si, že máte nejaký systém, do neho dodáte energiu, on sa zmení a chcete vidieť, ako sa zmenil, tak ho budete skúmať práve pomocou rentgenovej difrakcii. A k tomu môžeme využiť práve tie intenzívne laserové systémy. Predstavme si, že mám jeden zdroj lasera, jeden lúč, použijem nejaké zrkadlo, nejaký rozdielovač, ktorý mi rozdelí ten laserový lúč do dvoch vetiev. Ako by som rozdelil cestu do dvoch paralelných samostatných ciest. Je tu časť tohto lúča, použijem na generovanie rentgenového žiarenia, tým princípom, ako bolo vysvetlené v predchádzajúcej prednáške. A druhú časť lúča použijem na to, aby som zmenil stav vzorky. A to, čo ja budem robiť, bude, že budem meniť časový interval medzi tým, ako som systém načerpal, teda zmenil, a tým, kedy príde môj probe, teda môj puls, ktorý bude skúmať. A teraz vlastne za vzorkou umiestním nejaký detektor a budem snímať takto difrakčné záznamy. A to je vlastne princíp tzv. Pump and probe experimentov. A takýmto spôsobom je vlastne idea, ako by sme mohli študovať ultrarýchle alebo dynamické procesy, kde nepatrí iba chemické reakcie, ale sú napríklad fázové transformácie, nejaké procesy v rámci biologických procesov, potom nejaké štúdium špeciálnych interakcií, fonoelektronovej interakcie v rámci materiálov a tak ďalej. A tu by som ukázal taký príklad, vlastne čo najbližšie odpoveda pump and probe experimentov, sú tzv. Stroboskopické experimenty, kde si ukážeme jeden na tomto vetráku. Pomôcka. A preto sa pokúsim vám dať trocha menej svetla. Myslím, že takto postačí. Tak, máme teraz tu vetrák. Vidíme, že má 3 lopatky. Jednoducho roztočíme. A teraz, keď sa na to budeme pozerať, tak vidíme, že tam niečo cirkuluje, ale v podstate momentálne by sme nevedeli určiť, koľko je tam tých lopatiek. A neviem ani povedať, že či to je naozaj spojité, alebo nejaký periodický dej. A podstatou stroboskopických experimentov je, že použijem nejaký externý zdroj, nejakého žiarenia napríklad, ktoré bude
svietiť alebo na daný objekt nejakou obdobnou frekvenciou, ako je frekvencia daného periodického deja. Takže tu mám obyčajné viditeľné svetlo, ktoré si zasvietime teraz. A budem postupne zvyšovať jeho frekvenciu. A v istém momente, keď nastavím správnu frekvenciu, tak viem zabezpečiť, ako keby mi ten dej stal. Mám pocit, že lopatky stoja. A to je vlastne podstata tých stroboskopických dejov, ale istým spôsobom pamäť prób experimentov. Vlastne budem správne budiť systém a potom ho skúmať. Takže taká jednoduchá názorná ukážka. Ešte nemusíš dávať úplne svetlo. Ešte nemusíme dávať úplne svetlo. Začne projektor. Tu som iba zabudol ukázať, mám vlastne taký príklad difrakcie na mriežke, kde mám práve takýto laser, na ktorom na konci mám nastavenú mriežku a môžem meniť tam prekývanie alebo meniť mriežkový parameter a vlastne mením tento interferenčný tvar, to, čo som ukazoval vlastne na obrázkoch. A vlastne teraz, ak by som zobral tento difrakčný obrazec, tak viem spočítať, aký je mriežkový parameter spätne. Takže to je jeden typ experimentov, pamäť prób, ktoré sa môžu robiť v rámci LED beamlines, využívajúc tie nové typy zdrojov rentgenového žiarenia. Ďalšie budú založené na existencii tzv. Absorpčného efektu. Ak mám ľubovoľné žiarenie a nechám ho prechádzať nejakým materiálom, tak môžem pozorovať pokles intenzity za danou prekážkou. Pričom ten pokles intenzity je vyjadrený týmto známym Beer-Lambertovým zákonom, vyjadrením takto exponenciálne, kde vlastne intenzita za prekážkou je úmerná intenzite dopadajúceho žiarenia a exponenciálne klesá z hľadiska lineárneho absorpčného koeficientu, kde tento závisí štvrtomocninou na atomovom čísle daného prvku a potom nepriamo úmerne na energii žiarenia. No a teraz vlastne je otázka, lebo rentgenové žiarenie využívame predovšetkým, alebo jeho prvá aplikácia bola v medicíne, na získavanie rentgenových snímkov. A teraz viete vlastne teda povedať, prečo vidíme ten kontrast, prečo môžeme pozorovať na základe toho, čo som povedal, ľudskú kosť. Nejaké návrhy? Presne tak, pretože ľudská kosť obsahuje veľké množstvo vápnika, ktorého atomové číslo je 20, kým to naokolo, napríklad naše svaly, tie sú tvorené predovšetkým z vody a potom z uhlíka, kde atomové číslo uhlíka je 6. No ako som tu spomínal, tak vlastne ten lineárny absorpčný koeficient závisí na štvrtej mocnine atomového čísla. Takže tým daný vlastne kontrast. Tu je vlastne príklad prvej rentgenovej snímky, ktorú vytvoril Röntgen, objaviteľ rentgenového žiarenia, taktiež prvý nositeľ Nobelovej ceny, udelený v roku 1901, a toto je vlastne fotografia jeho manželky. Taktiež, keď som hovoril o princípe rentgenovej difrakcie, tak vlastne ďalšie Nobelové ceny v roku 1914 a potom myslím 15 vlastne boli udelené práve za objavy spojené s rentgenovou difrakciou nemeckým fyzikom von Laue a otcovi a synovi Bragovcom. Takže to je vlastne ďalšia z možných aplikácií, kde môžem sa snažiť vytvárať nejaký absorpčný kontrast a znova by som ho mohol sa pokúšať robiť v tzv. Palm probe mode. A potom tým typom sú tzv. Spektroskopické techniky. Tie využívajú to, že žiarenie, takisto aj rentgenové žiarenie, nie je iba vlna, ale je aj častica. A to sa vlastne bude opakovať, tak ako ste počuli v predchádzajúcich prednáškach, že jednoducho v istých aplikáciách si nevystačíme teda s vlnovým priblížením, ale potrebujeme časticové. A vlastne princíp týchto spektroskopických techník je zasa pomerne jednoduchý, myšlienka je vždy jednoduchá. Mám dopadajúce žiarenie, niečo podobné ako tie absorpčné techniky, mám vzorku, ktorú to dopadajúce žiarenie nejakým spôsobom vybudilo, niečo sa z nej zmenilo, a teda môže dojsť k javu absorpcie a ja potom budem merať tzv. Absorpčné spektra,
kde budem zaznamenávať vlnové dĺžky, pri ktorých došlo k absorpcii. To znamená, že bude na vstupe meniť dopadajúcu vlnovú dĺžku. Alebo bude mať polychromatické žiarenie. A na základe toho, kde budem pozorovať tieto absorpčné linie, budem vedieť spätne zrekonštruovať, ako vyzerá elektronová štruktúra daného typu atómu. Lebo tie pozície úzko súvisia s tým, ako je elektronová štruktúra. Alebo nemusím zaznamenávať absorpčné linie, môžem zaznamenávať emisné linie. Tak, ako už bolo spomenuté v prípade laserov, vlastne keď systém príjme nejakú energiu, dostáva sa do excitovaného stavu. V tomto excitovanom stave zvyčajne nechce zotrvať nejak dlho a preto prejde späť do základného. Pritom ako prejde späť do základného stavu, ten excitovaný elektrón, tak vyžiari zasa prebytočnú energiu. A znova ja môžem potom zaznamenávať tú prebytočnú energiu vo forme vlastne emisných línií. A znova viem spätne zrekonštruovať, ako vyzeral takýto systém. Teraz také základné procesy, s ktorými ste sa určite stretli, alebo ktoré poznáte, je fluorescencia a fosforencia. Hovorí vám to niečo? Máme nejaké takéto príklady alebo ukážky. Čo je dôležité, aby som mohol pozorovať dané javy fosforencie alebo fluorescencie, musím vždy použiť správne žiarenie o správnej vlnovej dĺžke. No, tu ako pomôcku mám nejaký olivový olej. Pravdepodobne na použití tohto červeného lasera to veľmi neuvidíme. Budete mi musieť iba veriť. Ale keď nechávam prechádzať tento červený laser týmto olejom, tak sa nemení jeho farba. Nič sa nedeje v tom systéme. To znamená, že nenastáva žiaden takýto výrazný jav absorpcie a potom emisie. Avšak použijem zelené svetlo, inú vlnovú dĺžku a potom môžete vidieť vznik oranžového svetla. Vidíte, že tá zelená už nie je zelenou. Čo je vlastne princíp týchto všetkých vlastne spektroskopických metód. Vezmem nejakú chemickú lúčeninu, chemický proces a potom budem skúmať, čo sa s ním deje. Napríklad ho nabudím a vlastne vidím iný vznik emisných línií. Alebo máme tu ešte fialový laser. Znova zmení sa nám farba fialová. Takže došlo k absorpcii a potom k spätnej emisii. To je jav fluorescencie. Ten trvá veľmi krátko, v časovej škále nanosekúnd a vlastne odoznie hneď, ako sme dodali zdroj. Avšak určite poznáte takýchto nejakých klosujúcov, ktorých keď ožiaríme ultrafialovým žiarením, žiarenie to robíme pomocou viditeľného svetla, ale to má, ak použijeme teda svetlo, ktoré dochádza zo slnka, vlastne je oveľa širšie, má aj ultrafialovú zložku. A týmto vlastne zase ho excitujeme do nejakého vyššieho stavu, pričom do toho základného stavu potom bude prebiehať, alebo ten proces bude oveľa pomalší, nebude radov v nanosekundách, ale minútach, prípadne niekoľko hodín. A znova, alebo tieto fosforenčné guličky, tu mám žiarovku, ktorá produkuje biele svetlo, ale nemá ultrafialovú zložku. Veľmi to nevidno, ale keď budem na to svietiť týmto svetlom, nič sa nebude diať. Lebo znova nemám tú správnu vlnovú dĺžku, aby som ignoroval systém. Avšak, ak vezmem ultrafialové, začnem na toto svietiť. Asi nedovidíte, ale postupne sa mi mení tá farba tých guličiek z bielej na nejaké ružovú, fialovú. Čo je znova vlastne princíp takýchto techník, ktoré by mohli byť využité práve v LIBIME, s tým rozdielom, že tam budeme využívať ultrakrátke pulzy, budeme meniť systém, avšak takýmto spôsobom to môžeme zosnímať. Vlastne to, čo je vždy pekné na fyzike, že procesy, ktoré platia pre jednu časť fyziky, sú aplikovateľné aj pre inú časť fyziky. Tie zákony musia byť vždy dodržané. To neexistujú nikdy žiadne výnimky. Tu sú napríklad potom aplikácie spektroskopických techník hľadiska radiačnej chémie a tu je len nejaký taký príklad, ako by mohla takáto experimentálna zostava vyzerať v prípade radiačnej alebo teda spektroskopických metód, kde znova budem mať nejakú vzorku, použijem rôzne typy žiarenia na vygenerovanie iného stavu systému a potom ďalší typ žiarenia na to, aby som zosnímal to, čo sa s ním dialo. A znova v tzv. Režime Pam and Probe.
Takže týmto by som vám poďakoval za pozornosť. Teraz v prípade, ak máte nejaké otázky.